Už ste niekedy cítili, že veľká úloha bola príliš ťažká na to, aby ste ju zvládli sami. Malá Lily chcela najlepší dekový hrad na svete, ale ten sa stále boril. Lily si povzdychla, to je nemožné. Jej starší brat Tom, ktorý poblíž kreslil, videl jej frustráciu. Potrebuješ pomôcť, ponúkol, odložil ceruzku. Skúsili to znova, ale veľké prestieradlo stále sklzavalo zo stoličiek. Lily sa zahýňala, je to ako neohrabaný duch. Tom sa tiež zasmial, potom našiel nejaké ťažké vankúše, aby to držal. Spoločne pracovali, držali deky a viazali uzly. Ich obývacia izba sa premenila na magický hrad, plný farebných krezieb. Vliezli dnu a cítili sa neuveriteľne hrdí. Mama priniesla šťavnaté plátky jablk a vegetariánske sušienky, ohromená ich výtvorom. To je úžasné, povedala im. Lily a Tom si vymenili šťastný, nezabudnutelný pohľad. Tento príbeh ukazuje, že súrodenecká láska premieňa malé boje na krásne, trvalé spomienky. Pomoc jeden druhému robí jednoduché okamihy skutočne výnimočnými. Nezabudnite sa prihlásiť k odberu slova Krepo, lajkovať toto video a zdieľať svoje vlastné súrodenecké spomienky v komentároch nižšie.